Myslím si, že sa už mnoho ľudí stretlo cez rôzne internetové a iné overené zdroje s tvrdením, jedným zo tvrdení o soji, že soja poškodzuje plodnosť. Tak sa na to pozreli veľmi detailne v moči ľudí, párov, ktoré sa pokúšali otehotnieť. Merali množstvo tých derivátov, ktoré v moči môžeme nájsť ako fytoestrogeny. To je to, čo v tej soji a v iných strukovinách sa nachádza a tvrdí sa, že to je to, čo poškodzuje plodnosť. Zistili, že najmä ženy, u mužov to nezistili, tam nie je vzťah žiadny, ale zistili, že ženy, ktoré majú v moči viacej tých fytoestrogénov, otehotneli rýchlejšie. Otehotneli rýchlejšie, to znamená ľahšie, ako ženy, ktoré mali fytoestrogénov menej a teda konzumovali menej soje. Takže som si istý, že nie je pravda. A je mi ľúto, ak niekto tomu uverí, že jeho problémy s plodnosťou sú spôsobené konzumáciou soje, pretože sú to mýty. A tu máme ďalší dôkaz, že to takto veľa ľudí sa bojí jesť soju aj pre rôzne modifikácie, ale my sme sa raz bavili, že na Slovensku to tak nie je. V Európskej únii, nie na Slovensku, v Európskej únii sa geneticky modifikované potraviny nemôžu pestovať. Čiže ak to tí ľudia, ktorí tieto informácie šíria, ak to vedia, že sa takéto veci robia, tak sú povinní to oznámiť príslušným úradom, pretože to je protizákonné. A ak to vedia a neurobia to, tak sú spolupáchateľmi. Je to z právneho hľadiska veľmi jednoduché. A viac dôležitých a dobrých informácií. Ale nespôsobuje, nie je dôvod sa obávať, že konzumácia soje poškodzuje plodnosť.